Kam ideme? Do muzea dopravy. A tešíte sa? Áno! Super. Ja si myslím, pomôže. Hugo ako asistent triedneho učiteľa. Hugo, zavreté je. Koľko je hodín? Koľko ide tried? Markus, koľko je hodín? 30. Ty si to dal, ale tam neviem. Ahoj. Čau. Čo vy tu máte taký vláčik? To je aké super. To by sa páčilo. Ale na ty sa dá liesť. Hej, super. Aha. Jak Bola? A vodnej. Existuje ešte štvrtý druh dopravy, letecká, ale to sú veľké stroje, zariadenia, tie sa nachádzajú v špecializovanom múzeu v Košiciach. V Košiciach je aj riaditeľstvo. To je dobrý matematik. 1913. 112. Áno. No, je to áno. A čo koče a vozy, dobre? A vy ste sa chceli na nejakú tému zamerať špeciálne na tú električku. Aha, tú električku, Áno. aby som vedela, že čo mám viac. Áno, lebo decka tu už boli s rodičmi cez prázdniny alebo minulý rok. Aha, dobre. A teraz trošku sme chceli zase zmenu. A tú električku oni nestihli v 4. ročníku, keď boli menší. Tak. Áno. A už to končí. Detička. A je to koleso. Vynašli ho pred 4000 rokmi. Zase sme pri tých rokoch. 2025 máme dnes. Jaký? A keď ja poviem, že teraz máme rok 2025 a koleso má 4000, nejak to nesedí, že? Čiže bolo vynájdené ešte pred našim letopočtom, áno? Čiže úplne hlboko dozadu ideme, krajina sa volala Mezopotámia, kmeň Sumerov boli veľmi šikovní, uľahčili si prácu. Jarmok vedeli odviesť. No a to, že ich ťahali zvieratá, to bola animálna trakcia. Zvieratá a trakcia, že zvieratá ťahali tie koče. Čiže tu zatiaľ nevidíme žiadne motory, je to také ešte veľmi, veľmi primitívne. Podobne, teda vidíte tú kolekciu, lebo sú tu viaceré, ukážka požiarnej techniky. Sme v múzeu, takže veľa vecí je tu starodávny, kedysi dávno sa stavali domy z dreva, to bol dostupný materiál z prírody. A tie, samozrejme, je to horlavé, pec bola uprostred toho domčeka, takže časté boli požiare a ľudia si potom zakladali také dobrovoľné požiarne zbory a mali takúto techniku. Opäť tu nevidíme žiadne motory, všetko bolo ručné. Tu napríklad, v tomto bola voda, jeden a druhý človek museli to pumpovať ručne, manuálne a budete učiť dejiny, ako nasledovali. No a od toho modrého, tu máte teda zelené, tmavo-modré, si všímajte jednotlivé detaily na tých automobiloch.
A pozorujte, sme v Technickom múzeu, že čo je iné, ako vidíme dnes na cestách, aké máte autá doma. Hľadajte rozdiely. Kto nájde nejaký rozdiel? Dobre. Zrkadlo spätné, super. Čo povieš ty? Volant je na druhej strane. Volant je na druhej strane, na pravej. Vysvetlím prečo, áno? Áno, je tam taká plošinka, vidíte, pri smere do dverí. Hovorili sme, že pred druhou svetovou vojnou jazdili tieto auta a Rovná krajina, Veľká Británia alebo Austrália. S touto výpravou. Poďte za mnou po ľavej strane. My sa prosím vás ďakujeme. A prejdeme k tej vitrínke, kde máme drevený bicykel, dobre? Jej. Že storočný drevený bicykel. No, drevený bicykel. Aha. Nie jeden jediný na svete, je to vzácny exponát a teda vidíte, že za ním je aj nejaký príbeh. Každé to prenajímal a takýmto spôsobom si zarábal na živobytie. Čo si chcel ešte povedať? Vy sa všetko pýtate na peniaze? No, pozrite sa na tento bicykel. Ten má tam navesený dvojtaktný motor, čiže je to kombinácia bicykla s Indian Scout. No a počkej sa, ako z toho vyšlo tejto trojkajky vyrobili motorovú trošku. Ale ja som pozerala, že to je staršie veci. Áno, ešte staršie. Ale z trojkoliek. Motorová trojkolka je a zaujímavé je to svietenie, lebo neskôr boli iné. My vchádzame spolu do druhej časti. Poďte chlapci. Tam sa dostaneme, neboj. Čo mám na pravej ruke, pozrite tam. Pokladnicu. Pokladnica. Hodín 10:30. No 10:30 je, ja tam vidím 10:30. To je No, zosynchronizované. ste sa pozerali, lenže vy nevydržíte ani... To je super. To je zosynchronizované. Čo toto je super? Môžete stlačiť, tam tlačítko, ono sa Hej. to bude tak pozrieť. No, Ema, stlač to. To je piest. Okay, tak si stlač, keď si to je robiť. To sú hasiči, hej. Jak to spieval Miro Jaro s tými farbami? Je požiarnické vozidla z iného storočia. Porovnajte to s tými vozidlami, to boli v hale A, teraz sme v hale B. A tu je Miško. druhá polovica 20. storočia zastúpená. Detské My sa určite musíme zastaviť pri tomto semafore, pretože pri tomto mám niečo dôležité potrebujem povedať. Tiško. Viete rozlišovať zelenú a červenú farbu. Je to dosť dôležité, je to životne dôležité. No a pri prechádzaní cez cestu používate a vyvážali sa aj do zahraničia. Značka TAZ znamená Trnavské automobilové závody. A čo máme tu na ďalej? BAZ, čo by ste dešifrovali? Čo to je? Vy ste z Devínskej Novej Vsi. V tých miestach sa kedysi vyrábali napríklad takéto Škody Garde. Dnes je to iná značka, ale kedysi tam bola teda história automobilovej výroby. No a ako budeme pokračovať ďalej, hmotní, takže ho nakreslí na papier, potom vznikajú takéto makety a modely, ktoré sa testujú, či dobre jazdí, či dobre brzdí, ako sa v tom sedí. Všetky tieto jazdné, úžitkové vlastnosti sa vylepšujú a až keď poďte zase krok ku mne a nechajte prejsť skupinu. Takéto auto bolo moje prvé. Takéto som auto mala. A to ružové. Dopravné značky sú veľmi dôležité, dávajú informácie. Môžem si vás trošku vyskúšať? Jasné. Už ste mali prvovku prírodovedú všeličo. No, tak značky, modely, uniformy a tak ďalej. Veľkým ťahákom pre návštevníkov je tento palubný počítač. To sa tak naozaj volá. Ale je to
To každý vodič má Nechcel som ťa. ale sú to vlastne tie jednotlivé zástavy. Poľnohospodársky rozvinutá, nebol tu až taký priemysel. Preto nie je prekvapujúce, že mnohé potraviny sa dovážali práve viedenskou električkou do viedenských hotelov. Čiže dorobilo sa víno, syry aj mlieko a vozilo sa to do Viedne. Dokonca Viedenčania chodili k nám teda nakupovať, sa vám zdá možno šialené, teraz je to trošku naopak. Tá viedenská električka jazdila s osobnými vagónmi, alebo teda, vidíte na tom paneli, mohla mať aj nákladné. Na panel taký informačný, zachraňujeme tie pamiatky. Preteká cez 10 krajín. Žiadna rieka na svete takúto charakteristiku nemá a takisto spája 4 hlavné mesta. Viedeň, Bratislav, Budapešť a Belehrad. To sú charakteristiky Dunaja. Dunaj má v Bratislave okolo priemer 4 m hĺbku, má zhruba 350 metrov šírku, zhruba